never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow. Každý sme si pánom svojho tela, ale toto mi nepríde správne. Kľudne môžeš so mnou nesúhlasiť, ale môj názor je, že ak sa rozhodneš prejsť na dark side bodybuildingu, mal by si najprv aspoň maximalizovať svoj naturálny potenciál. Chalanisko na videu za 6 mesiacov zostarol minimálne o 6 rokov, len preto, aby mal telo, ktoré dosiahneš úplne v pohode aj naturálne. Stále je to častejšie medzi mladými ľuďmi, pretože sú totálne vygumovaní zo sociálnych sietí, ich idolmi, ktorí sa tým vôbec netajia, že niečo takéto berú, dokonca častokrát sa v tom ešte podporujú. A druhá vec je netrpezlivosť, pretože dneska všetci chceme všetko veľmi rýchlo a to, čo buduje naturálne niekoľko rokov, tak títo ľudia chcú na sebe za pár mesiacov. Vyzerať vieš dobre aj bez toho, ale ak sa naozaj rozhodneš ísť do toho, tak prosím ťa, dbaj na svoje zdravie, máš ho iba jedno, nikdy nevieš, čo v tebe dríme a čo sa môže týmto všetkým v tebe spustiť a hlavne prosím ťa, nezavádzaj svoje okolie, že tú formu, ktorú si dosiahol za 3 mesiace, máš z tvarohu, z banánu a z kuracích ceckov.